3. novembra hlavnú ulicu Myjavy osvetľovali desiatky farebných svetielok lampiónov. Takto komorne sme si pripomenuli 28. október 1918, kedy sa po rozpade Rakúsko-Uhorska Česi a Slováci stali súčasťou prvého spoločného štátu. V Českej republike je tento deň štátnym sviatkom, na Slovensku sa zatiaľ iniciatívy, aby sa ním stal, nepresadili. Pri pamätníku Milana Rastislava Štefánika si položením kvetov 99. výročie uctila vedúca oddelenia kultúry Vladimíra Jurenková a riaditeľ Centra voľného času Mário Duga. Odzneli obe štátne hymny, no a potom sa už celý sprievod vydal smerom k Domu kultúry, kde na deti čakali tvorivé dielne a vyhodnotenie súťaže o najkrajší lampión.